Novinkou tohto rodea bude disciplína borovička bending, ktorú nám zahájila Zuzka Dobešová. Ako môžete vidieť na Peťovom koni, to tu reže tie zákruty, ale to už je 5. borovička. Ja jej budem musieť ísť pomôcť z toho konia, lebo neviem, ako zosadne. Zuzka, idem. Pre Boha. Pohode, si pohode? Pomáham. No. Nevieš, že sa stratilo 5 borovičiek, na inventúre chýbali? Ja neviem, mne sa zdalo, že babi hovorí, že chýbajú. Čo teraz? Ja neviem, to bude manko jak hovado. Prúser. Kokos, čo s tým, ja neviem. Ja neviem. Mali by sme si ísť asi jednu dať, lebo toto nedopadne dobre. Poďme si dať po jednej. Takže ako môžete vidieť, za nami sa už pripravujú jazdci na preteky. Naše borovičky. A malinké lákadlo, ukážeme im to, čo sme sa naučili. Budú aj miešané drinky, takže sledujte to, čo som sa naučila. Chyť mi to. Dobre. Ulejem z našej slavnej borovice. Chceš to vidieť? Chcem, ukáž. Ježiš Maria. Dobre, na zdravie. Tešíme sa na vás. Prekvapenie budeme tu mať v podobe divokého elektrického býka, ktorého si môžete vyskúšať všetci. A nebudeme tu mať nejakú novú pitinu? Novú pitinu tu budeme mať borovičku. Čo mám na to povedať? Čo mám na toto povedať? Nová pitina bude borovička.